pri bonusovej epizódke, secret epizódke z Ridge'a, šéf chceš byť po dvoch rokoch chlapcia, vnímam vaše komentáre, videl som vaše komentáre, kde ste ma pred dvoma rokmi spomovali, že Pipko vyšla nová chapter v tejto hore. Držal som to v hlave a dneska som sa rozhodol to na vás vyplúť v plnej kráse, chlapci, je to tu, keď otvoríš hru, tak na teba vybavne Lost Chapter. Nová kapitola storky, hlavnej storky, ktorú sme celú odohrali v 21. 20. či keď to bolo. Hráš to po hlavnej storke a proste, hej fan, teší sa strašne, lebo to bola jedna super séria. A ktoré sa pozerať, tak stojí to zahrať, lebo je to super hra. Zážitková, paráda, super. A poďme na to. Proste jak Vianoce. Ty dohráš hru a zrazu zistíš, že tam nejaká nová chapter. Tutoriál dohraný. Paradise, Island. Tak to pekne spravené. Ending, to si pamätám. A teraz je tu Lost Chapter s asi 6 týmito epizódkami. To žiadne kapitole nemá toľko. Industry mala 6. Tak pomôj na to, chlapci. A veď proste. To je prekvapko. Let's go. Toto nová je návrat parádičky. Tak to skončila hlavná séria, hej? A? Ideme späť v čase, what the fuck? Ty ideš na začiatok hry? Ty ideš pred začiatok hry? Ty ideš... Ty si obrátil časovú os normálne? A ideš pred začiatok hry? Oni spravili nové prequel k celé hre a skapem, ja opadnem z tohto normálne. Toto je super, to nebude možno na jedno videjko, ja neviem aké to je. Aha, už sa to vrtí, už sa to točí jak Kazma, trojuholník jak Kazma. No, a? Wow. 3 roky som to nehral. Posledný pár vyšiel pred necelými 3 rokmi v januári, na konci januára. A ja som vyšiel z sviku, podľa mňa. Ja som vyšiel z sviku, už tam bol pavúčik. A môžem hrať? Či ako? Už sa to rozbieha, už to začína. Už je to tu, už to cítim. 3 trojuholníky, teda všetky ste pozbierať, alebo čo? No, a zapasuješ tam. A bum! No a môžem už hrať, prosím, môžem už hrať. Tyvo, to je také dlhé intro. Aha, tu som ja. Obračím sa na druhú stranu, nie dole, ale ideme hore. Woo! A už to ide. A bum, plesk, zrejme som, aké nové hudbičky budú v tejto Lost Chapter. Toto ešte není level, nejde mi zapnúť, takže musíme ísť ďalej. Ešte ďalej. A ešte ďalej. Joj. A teraz čo? Ma to nepustí. Čo mám robiť? Aha. Ja som chuj, to je zase hra v hre. Zase to máme hru v hre. Počas toho, jak sa dostaneme na level, musíme preskákať takýmito prekážkami. Fajnovica, hen. A zase je ružová nepriateľom. A prvá hra, prvý level. Airborne Robots. F777, to poznám z Geodashu. Poda to. A ideme. Airborne Robots by F777. No, napaj mi to. Áno. Klasika. Pamätám si, jak to hra, počkaj, to bolo nejak... Počkaj. To bolo nejak mezerníkom sa skipovalo, nie? Ja nezabúdam. Nehaj ma. Tak, no. Už viem. Jo. Toto mi chýbalo, aj nevieš ako, bože, ja som idiot. Tak sa vyhneš vždy a ja som... Chuj! Ja sa na to dostanem, neboj sa, ja sa na to dostanem. Ja som zabudol, jak sa to hrá. Už viem, medzerníkom sa ujímaš a ideš. Len som nevedel, aká je tá dĺžka toho skoku, toho dešu. Už to mám v ruke, už to dám. Toto je taká krásota, chlopci. Ja sa tak vytešujem z toho, pozor! A je to tu. Zástupom mne strieľa nejaká divná ružová vec. Easy. Prvý level musí byť narozme dobrý. Musí byť ľahký, lebo veľa hráčov to podľa mňa hralo, že dlho to nehralo. A potrebuje si zvyknúť na to, jak tá hra funguje. Ale dívaj, počkaj. Ja už som smetený. Je to strašne veľa. Checkpoint. A daj drop. A poj. Hop. A ešte, že mám ten checkpoint. A teraz odpadnem, keď zapriem ten drop. Teraz zomrem. Teraz dechnem. Wow! Co to je ono? Tak nie, ja to neviem sústrediť, keď je taká dobrá hudba. Ešte ja dá hru, checkpoint, máme to. Pozor, tu. Však som bol medzi. No a môžem ísť znova. It's no over yet. Wow, to si pamätám. Dobre, fail na úvod bol. Mám to odškrtnuté, jak VTAčku, proste nejaký fail musí byť. A teraz uvidíme ale aj to seriózny play. Seriózny gameplay, chlapci. Ja oštartoval to riadny bangrom. Ja som úplne vyšiel z sviku, úplne cítim, jak som vyšiel z sviku. Ale ťažký daj na úvod, úplne veľa tu je z každého smrne, čo ide po tebe. Akože ťažo by mám dosť. To ja len z ničoho nič, lesklo mi do ksichtu. Ja odpadávam, jaká dobrá hudba. Checkpoint ďalší, ja poj. Checkpoint reach, jedeme.
tomu sa vyneš jak nič. A bum! Wooo! Nie, to sa... Čo to mám robiť, pane Bože? Toto musím iba nejak pasnúť. Toto musím iba nejako pasnúť. Strašne len nábojov. Bum! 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 Ten meter Richteru má je moja záchrana. Wooo! Pozera Sage! Medderník ma zachraňuje, no Miami zachraňuje, RIT! Nie! No nič, ja sa na to dostanem a túto hru vyhrajem. V tejto hre cieľom moc sa nehýbať, nájsť také safe spoty a nehýbať sa. Stratil som iba jeden život zatiaľ, proste menej sa hýb a viac rozmýšľaj. Ja som bol moc taký vytešený z tej hry, som sa strašne veľa hýbal, tancoval som si a nedával som pozor, takže pozor. Ale táto posledná stage najhoršia. Táto posledná stage vás zničí, podá to, majete život. Strašne veľa toho ide, strašne mnoho. Strašne mnoho. Ja teraz tu, teraz odtiaľ z tej strany, stávam z tej strany. Poď. Je to tam. Jaj! Úplne na ľuba som to prešiel, ale prešiel som to na ľuba. A bum. Ober to. Cuk! Úvod bol ťažký, bude to ešte ťažšie podľa mňa. OK, let's go. Pavúčik vytešený, nemáš za čo, chlapče. Taká krásna hra. Pavúčik, čo? Vytešený, vyspiatý a teraz tačiky. Tačiky, co? Treba oslobodiť to. Oh. To je taká pekná hra toto. Díva sa, som ho zachránil a mi pomôže? Natiahneš to? Či čo? Čo tam? Môžem skočiť? Nemôže... Tak... Aha, on mi pomohol, on ma zachránil. Táčik, čo si? No bum. A vyskáč si aj ďalší, lebo tam plače kocka dáka, hen. Interlated od MDK. Pomerá to druhý level. Také pekné, také super hra, som tak raz tento chapter. Nenechaj sa unášať moc hudbou a sústreť sa na seba a na všetky úhyby. Preboha, to čo je? Táto raz som na SR. Rovno úvodík, pesničky a dá mi jednu cez držku. Tak, dobre, to je dobrý rozbeh, fajné intro. Jako? To nemá oči všade. Dobre, myslím na to, útoky sú aj tieto guličky, ale aj tieto celoskrínové normálne posuvníky. Na to mysli. Strašne veľa útokov naraz. A bum. Myslí aj na tie posuvníky, tie sú najväčšia zrada. Tie som proste nečakal. Tak, už vieš, tá ty vieš, Dávid, a jedeme. Ľahký rozbeh, ľahký. A poď! Wow! A teraz čo? Hop, jaj, to som tam udal. Dobre, toto nie je ťažké. Checkpoint prvý. Hop. Taká oddychovka. Kam som mal teraz ísť? Tam je toho strašne veľa. Ako to vyzerá úplne kľudne ten level, ale doma je... Není! Ja som idiot. To je tak, keď to trioky nehráš. Neviem, či je to také ťažké, alebo som až tak brutálne vyšiel z cviku. Ale podľa mňa je to ťažké, tak tam strašne veľa vecí ide. Cieľ je dostať sa do checkpointu s plnými HPčkami. Tedy to bude úplne super. Hop. No, tie dešie musí používať, pivčo. Plné životy, a jedeme. Toto je ľahký útok, toto je ľahúčky. Nie! A toto je facka z každej strany proste! Seru ma tie posuvníky, to je horšie ako náboje, keď po tebe idú. No, poď ďalšiu stage, prosím ťa, poď ďalšiu stage. Toto je otrasný level. Otrasný level, neviem čo mám robiť, neviem kam ísť vôbec. Tam, dobre, nie, a je po mne. Ťažký! Lebo ty máš strašne obmedzený priestor a ešte seru do toho aj tieto posuvné veci. Furt, to sa naháňa proste, divaj. A kam uhnúť? Hop, no. Ďalšia stagea, poď. No, trošku pokľudná, hej, trošku klízeček, pohoda, chill. Tu sa vyhneš, tak sa vyhneš. A daj ďalší checkpoint, prosím, daj ďalší checkpoint, bo ja tu skapem, ja tu chcípnu. Prosím, potrebujem ho. Strašne malý priestor tu mám. Jaj, nie. Toto je ťažké, jak hrom. Ťažký jak hromoblesk.
Ježiš, ja som normálne chuma, je chujov, chujovacký chuj. Ale akože cením, že to nie je až taký extrémny palovák, bo by som sa rozpustil. Po tej milé pečičke treba nejaký väčší lohejší. Nech sa okľudním. Ako on to nie je ťažké, keď sa to naučíš. Čo kde, kedy pôjde, aké úryby máš používať, čo máš čakať. Boha, no to som nečakal. Ja potrebujem tento ďalší checkpoint, potrebujem ho. Poď. Toto je ťažovace, ja som strašne úzkom, som úzke to tam mám. Ja som dement. Dement! Ja musím ísť hore doprava, nie dole doľava. Bo dole vľavo je strašne úzke to tam, ja zas som dement. Tu musím byť, tam musím... No, poďme s plnými životmi, krásota. Teraz tu. Tu musím byť, tam! Tu, no. Jeden život, za to stálo. A tu ostáva, tu je úzke. Stále zužuje. Tu sa stále zužuje. Kam mám ísť? Checkpoint! Poď, posledná. Posledná. Boha! Ťažké. Nevadí, buďme odhodlaní. To zvládneme spoločne. Baví ma to ale. No paráda, máme ďalej checkpoint. Máme to tam, toto už musím pr... Toto je ťažké, ja som to mohol! Posledný život! Poď. No. No, dobrý, poď, prosím. Už záver, to je rovnaké na začiatku, poď. Prosím ťa, neser ma, prosím. No. Toto bolo dosť superské. No a zachránime prosím čvoreček. Jo, aha. Ja si pamätám. Nie. On zachránil mňa. Toto je také dobré. Nech si pomáhame, jak ide, hej. Poveď ďalej, to je super. A poveď za ním. Poveď rýchlo za ním. Kde je? On zdrhol? Prečo by zdrhol preč? A tu je, aha. Potrebuje pomôcť. Enter. Vyhodíš ma? On je smutný, že ma musí odhodiť. Aho. Aj. Čo sa stane? Aj bože, fú. Prečo je furt smutný chudák? Poveď ďalej. Ten najlepší kamoš toto. Najlepší kamoš, aj to ďalší level. Last Tile a nejaké korejské nápisy Komisár Rex. To si ešte dáme, samozrejme, že hej, pavučíka treba zachrániť a tam je už trojuholníček. Podá to, Komisár Rex. Rexando! Fú, dva checkpointy, to bude trošku dlhé asi, ale let's go. Dobrý ti, ďalší útok, zase musím zvykať nový útok. Ale baví ma to, že je to strašne, že furt iné. Furt na čo iné, že nevieš sa to zvyknúť proste, furt iné typy útokov. Už nečakáš takéto veci, takéto zrady. A jedeš. Dobre, vyzerá to pohodne, tak pravidelne, vyzerá, že to má pravidelné útoky. To zvládaš, tak? Checkpoint, prvý je úplne easy, prvý, aký by to aj nebol, prvý je úplne zadarmo. Jak úvod v Hive Geometry Dash, úvodník zadarmo. Taká uhybačka. Taký dobrý, taký občipácky, tak tanečný levelík. Uhyby, krásne aj v Matrixe. Krásota, wow! Daj mi tam tie náboje, ja mám rád také náboje. Keď to mňa strelil náboje, to je super, to mám strašne rád uhyba s tými magičky vodkám. To je moje obľúbené. To sú moje obľúbené útok. Už druhý checkpoint za chvíľu, prvý pokus. Poďme to rád na one try a opadnem. Toto je úplne preškolkáro level, konečne taký oddychový, taký pohode. Bam, checkpoint reached a teraz to bude niečo strašne dlhé. Teraz to bude niečo strašne dlhé a poď! Rýchlo sem, lebo tie guličky bude hádzať, už to vidím to. Ja čítam dopredu trošku hru. Tak to som neprečítal, ale tam z každej ešte strieľa náboje, hej? Takže tak, dobre, prečítal som to a teraz pozor, semka, nie, kde som? Toto je moc.
točí sa to tu jak hodiny, nevieš odkiaľ strieľa, ale žijem si, hej? Žijem si, dáko, tu na krajičku, s malou dušičkou. Ou. Oh. Ou. Oh. To je jaké dobré. To je jaké dobré. Teda čo? Ja nehovorím. Ja nejpráviam. Sa mi prekrúcaj, mle, ma boli hlava z tohto, hlava sa mi točí! Na konci levela. No jak na kolotočoch sa cítim normálne. Toto je jak na kolotoči, fakt prisahám. Ma tu facka z každej strany. Zas jeden život, je paráda, no. Prichádza na hoča stage, kolotočovaná. Toto sa mi tak moce hlava z toho. Toto neveríš, aké to je na hlavu úplne mimo. No. No! Tam, to som bol milimeter od smrti, si to videl? Toho smrti, je to tam na druhý pavko, cuk! Fuh, to som sa ale započil riadne práve. Pri tejto korejskej palovačke, korejskej ľudovej národnej. No a čo teraz, pavúko, pomôžeš mi s to pavúčinu, či ako? Poviem takto, hej? Tiek nadáva. Je to tam prvý trojuholník. Kam s ním ideš? Vtáčiky ďalšie, môžem zachrániť vtáčiky? Nič nerobím. Prečo je toľko vtáčikov v klietke? What the fuck? To není ešte prvá stage hotová? Je? Vraciam sa, čo len tie vtáčiky som nehal? Jedna z troch completed! Či druhá? Tu prvú som dal kedy, ja som zmetený trošku. Dobre to bude, to bude dobré. Ideme po treťu. Som tu a vraciam sa späť k tým vtáčikom, hej? Ak som správne pochápal, musím mi semka zachrániť ďalších. Hopka, hopky, šupky, ďalší kamoši. No. Ja oni berú moju kamaráta kocku z toho reček. Cringe sa usmieva. To také cool, ak je so mnou celý čas. No tá, počkajú, hej? Idem za tebou, neboj sa, idem za tebou, už skáčem. Veľmi ťažké, náročné, neviem, čo zvládnem. Ďalší tačikovia, ďalší kamoši, tu už toľko kamarátov mám. Aha, počka, ale to si pamätám. Aj, to je ten boss fight, práve som ho, ja som ho juhal. A to je jeho zrod, hej? To je zrod toho bossa. O nie, a takto to začalo. Co to je to, čo bol pred tou hlavnou storokou? A tohto zničím na konci série, v štvrtom parte. Takže takto to vzniklo, to je úplne dobre spravené, to je pred tým celým, proste máme celý príbeh. Geniálne. Teraz čo? On už ide? To je doma už súčasť hry? Ojaj, teraz čo? Wow! Tak toto je dosť cool. Dosť cool. Bam, rýchlo sem. Jaké dobré! Toto je najlepšia hra, chlopci. Bam, teraz kam pôjdeš? Vykričníky, jak pre Dementor, našťastie sú tam. Normálne, medzi levelmi je takáto super minihra. Odpadávam. Zatiaľ chápem, čo mám robiť, čo je toľko akože u mňa úkaz. U mňa až nezvyčaj. Ja to zrý, proste zakríknem. Pozor, zrýchle. Naspäť! Semka! A bum! A zrýchle za to! Na reflexy, to je reflex master normálne! Sem rýchlo, sem! Vráť sa! A naspäť! A sem teraz! Haha! Také dobré! A súčasťou aj hudby to je proste úplne super! A bum! Vykričníky ne! Nie, vykričníky, nie, ojoj. Ešte, že to saveuje celkom často. To je moja jediná ona výhoda. Ale je celkom ťažké, akože fakt ty musíš hneď po tom vykričníku musíš odísť a rýchlo preč sa vrátiť a proste strašne musíš hopsať. Jak zajíc na úteku. A vidíš, nevidí to akedy. Tu z každej strany to padajú cencule, on ide po tebe a je to dlhé, ty vole, jak Mariánska priekopa toto celé. No, skonči, prosím ťa. No!
Ďakujem za pozornosť, chlapče, pomalí si. Ptáčikovia mi uleteli. Nasratý si, aký by ti vtáky uleteli. A teraz co? Kurá ti vtáčatka, no mé, musia byť vyslané už. A to čo je, prečo tam uväznili? No teraz to, co s tebou? Že mi ten pavúk? Pavúk tryharder? Čo to robí? Aha! IQ 800 pavúk. Ja začnem mať rád pavúkov po tejto sérii. Oh, čo ríkaš? Mám ísť za tebu? Aha, tam je posledný trojuholník. Aby sa dostal tam... Aha! Tak poďme na to. To je strašne dobré. Poď. Poď, už ma volá, idem mu pomôcť. Idem ti pomôcť s hudbičkou Born Survivor, Shinobon. Fú, no moja misia, treba zachrániť trojuholníčky. No ukáž, čo to bude zač. Čo to bude zač? Dva checkpointy, jeden celkom dlhý, to je super správa. Wow. Zase nové útoky, krásne ale. Wow! No. Ja ani nehovorím, lebo sústredím. Ja to nechcem dať do hodinu zase, hej? Taká šilovica. To je páčilovica! Páčilovica, pohodica! Z každej strany, ale... No. Ja vždy, keď začnem práva, že to je pohode, tak to začnem laviť. To je proste pravidlo. Pravidlo číslo 1. Je to taká dobrá hudba, taká úplne taká, že taká... To si pustím proste vo vlaku, len tak načil. Tak si to užívam strašne, jak môžem hrať do tej hudby, to je proste, to je niečo sa nedalo písať. No ja sa urobím pri tom, podľa mňa, na chvíľu. Strašne dobre sa mi to hrá. Ešte lepšie sa mi to hrá, keď dneska pínam, čo možno aj dojde k môjmu dneska páňu tentokrát, lebo sa blíži checkpoint, je tam! Rišť! Pohodička, taká trošku chillová medzihra. Intermezzo, jak sa říká, intermezzo. Teda tá hudbička je, aké by sa nič nedialo, a ten level je, aké by som hral Hard Demona. Dívej, všade niečo. Wow! To čo je? To je také pekné. A ľahké hlavne, ľahké, ľahké. Ten prvý bol najťažší podľa mňa. A podľa mňa to nebolo tým, že sa to nehral. Podľa mňa to proste bol objektívne najťažší, lebo ten prvý. Druhý checkpoint a teraz to. Wow! Nice! Z každej strany. Tak. Nie, to som nevidel, to som nevidel, to som nevidel, až som sa kusol som sa do jazyka normálne z tohto celého. Born to Survivor! A bum! A bum, bum! Koň, prosím, jeden život mám. Mám jeden život, nehaď ma. Mám jeden život, nehaď ma to hrať, prosím ťa. Prosím ťa, prosím tebe. Prosím tebe. Ja som mal už god v tejto hre. No dajme pokus, bez zomretia, bez endu. A teraz čo? Bam. Posledný trojuholník, čo teraz stane? Že by už to je už koniec kapitoly, alebo čo to je akože? Čo teraz, že nejaký boss fight by dostalo záverečne, alebo niečo? Možno som ani v polke, ja neviem, možno som na konci, možno ne, ja neviem. Oho, černá diera normálne. To čo som vytvoril? To čo som vytvoril? Pavúčik co? Zapečať to! Aha, tak nič no. Tak to sme v ryti. Pri svého pavúka sme v ryti. Aha. Tak to bude ono. Nemrázi, nemrázi. To bude ono. Poď. Ja vás zachránim. Ja vás len zachránim. Boj s černou dierou. Toto bude boss fight. Aha. Oh. No mňa vťahlo v cuclo. Toto bude dobré. Tak to je ono, toto je ono, toto je ono, toto je ono. Spider dance. Počka... Ja plačem. Ja plačem. Toto... Ja plačem. Normálne mám slzy v očiach. Ja skapem. Ja normálne rybím, chápiš to? Ja to tak rybím! Normálne mám na slede celé oči. Tak to je... Wow! Wow! Áno! Áno!
Ano, prosím. Toto je geniálne. Toto je najlepšia vec. Nemá to checkpoints. Wow. Já se zblázním. No mne takto v živote sa nemá takéto pocit pri hre asi ešte nikdy. Mrazí ma, je mi teplo, zároveň mi je úplne, ja neviem čo mám jedného opísať, proste ten pocit. Mne tak buši srdco, od radosti normálne. Chápeš to, čo mi to spravili? Toto mi nerobte. Wow. Dáš to na prvý? Mám posledný život. A je to úplne, že mega hard. A jdeš! Ma naplňal normálne odhodlaním. Wow, je to tak spocený. Toto som proste odkrál tý roky, ja som taký idiot. Aj keď nie som idiot. Ten pocit je tam rovnako dobrý ako jeho pred rokom. Možno ešte aj lepší, lebo pred rokom sa nebol podľa mňa v takom dobrom stave točiť toto. Ale teraz ste úplne, že teraz sa stadlo jak doma je rič na ostratý šarmel. A to je začiatok hry. Tie trojuholníky v začiatku sú tie... Wow. Ty vole. Ja neviem čo, toto je jedna z tých hier, ktorú keď dohráš, tak ťa mrazí neskutočne. A pritom to je úplná hovadina, iba sa uhýbaš do hudby. Wow. Toto je ono. A ja viem, teraz sa mi to normálne, ak som teraz hral ten level, posledný s tým Spider-Dance, sa mi normálne vráti spomienky, kde som čítal tie vaše komentáre a ste mi hovorili, že to má byť nejaká hudbička z Undertale-u. Ja som to mal niekde posadiť v hlave, niečo z Undertale-u tam má byť, ale nebol som si istý, či tu, alebo v nejakom challenge, alebo takde, ale bolo to tu. A ten pavúčik z hora normálne krásny koniec. Krásny koniec. Tejto hry, kde sa dostali pred začiatok a dali tomu takú storku. Čo je úplne že geniálne, fakt akože toto je najlepšie, čo mohli spraviť a toto je jeden z tých updateov, ktorý túto hru normálne posunul. Lost Chapter. Wow. Tlieskam! Geniálna hra, 6 z 5, 11 z 10. Snáď sa páčilo aj vám, napíšte mi, ako sa vám páčilo, ale fanúšikovi Undertale-u isto to majú pozreté, je toto akože prvé sekunde podľa mňa. Ďakujem krásne, a za to, že ma informujete, keď nejaký update, za to, že mi píšete, keď je nejaká nová super hra, ktorá by sa mi páčila. Ďakujem vám, ďakujem za všetko, posledná srdiečka, fíblovej, aj sa páčilo, to verím, že hej, lajky, odberi, zilačky, majte krásne, ľúčo sa aj Niko. 0 má rozrevaná hra, kde sa uhýbaš iba štvorečkom po hudbe. Ale verím, že nesom jediný. Neudevať.